Tento raz povedala pravdu, Adriánka Kurucová, naozaj ste všetci pritom, i keď zatiaľ ešte sám neviem pričom. Dobrý večierok vám želám. Po dohode s Lillehammerom sústredili sme sa na vás v jediný deň. Športovci, politici, humoristi i normálni ľudia. A skoro by som zabudol, aj naša takmer smrteľne vážna hudba. To sú oni na tom poslednom schodíku. Ako obvykle i dnes sa vám hlásime v priamom prenose, takže aj keby som po skončení tohto tu, neviem, ako rýchlo utekal domov, tak z tohoto už neuvidím nič. Mne to je fakt vyskúšané, ale absolútne nič. A však aj chvála Bohu, čo to stále mám. Takže my máme vlastne túto našu činnosť dokumentovanú len pre mňa zásluhou fotografov a najmä teda vďaka kresličom. To by ste možno aj netipovali. Čo? Kresličom, ktorí sú vzhľadom k zobrazovaniu našich vizáží ešte taký najmilosrdnejší. No moment, jedným z nich, to niekde mám, jednou z nich, aby som bol presnejší, to neberte, to mám také zápisky. To, a to bol iný papier nejaký. Kresbu máš v stole. To je ono. Večer Milan Markoviča, ako ho vidí, Janka Gregorová z Častej, pozrite sa. To je taká obec pri svetoznámej papierničke. Neviem, či ste, poznáte asi, nie? Toto som ja, toto ešte v blahej pamäti Peter Breiner. A toto, to ste myslím vy, vlastne pani, alebo teraz neviem. No, bolo vás tu vtedy viac rovnakých. Takže Janke, i ďalším odkreslovačom z obrazovky sme asi trošku skomplikovali život. No vlastne len tým, že sme zväčšili našu hudobnú sekciu, asi sa nakreslia viac teraz, ak sme teda samotnej hudobnej sekcii neskomplikovali život. To zistíme hneď. Čo, aké boli kritiky na to vaše minulé vystúpenie? Priaznivé, hej, no sediak, zarezaný kurník, to museli byť referencie. Dobre, pán Bode, ja by som najprv potrápil tu mladých. Dobre, hneď, budú to cenné odpovede takisto, ale tu chcem vedieť, tu vás, čo hovorili, na čo sa vás pýtali a tak. Ľudia svečeno pýtajú, čo za to. Čo ste za to? Aha, áno? No neuveriteľné, ale uveriteľné, čo by nie. A čo ste povedali? 100 tisíc. Chyba. Chyba, mladý človek, netreba hovoriť pravdu, nadsadiť treba. No, rozumiete, o čo ide? O mne je, ja už to nebudem tu nejako rozťahovať, všeobecne známe o mne, že beriem 400 tisíc, hej? No a ja všade hovorím 406. A to by ste mali vidieť ako hegne s ľuďmi. Troška vám mrzí, že to vám nehovorili, že vám závidia, že tu môžete a tak? Čo? To vám nehovorili, že v takej spoločnosti a toto, a že sme si vás vybrali a vy ste už, no Peter, čo? Staňte, nech vás vidia. No, v takejto úžasnej spoločnosti, už ste učinkovali niekedy? No, takejto, to sa nedá porovnať. No, ani jedna nebola. Dobre. Ja vieš, ešte nebola, čo chcete, ja som len toľko. To mi úplne stačilo, viete? Nie, hrali sme tiež v zaujímavých zostavách. V lete s Zuzimanou sme boli napríklad v orchestri Gustava Mahlera, kde sme hrali s Klaudiom Abadom, to nie na zahodenie.
Gustava Mahlera, no Gustava Broma nepoznám, nepoviem, ale Mahler. A čo to je za orchester? To je orchester, ktorý združuje mladých ľudí, muzikantov z celej Európy. Celé Európy? No, to musel byť teda o veľký orchester, počúvajte. O veľký symfonický orchester a dostali sme tam vlastne po konkurze. Každý musí absolvovať konkurs. Ja tak, ja som myslel, že normálne, celá Európa tam. Áno, to nie. Aha, nie, celé. A to vy ste vyhrali s Ivanom, tuto ten konkurs a tam ste hrali? Vyhoveli sme. Vyhoveli sme. No dobre, mladý človek, dobre, no však to, ale boh, jak sa rozkokošil. Pozrite sa. No však ja, nič, dobre, treba, veď, no. Aj to už, keď iné nie je, no. No keď budete s Klaudiom, zahrajte mu aj tie naše veci. No, tak treba nás zviditeľniť, nie, oca jeho. Uvidíte, ako si šplhnete. A vy ostatní, vážení, takto, a kde ste strávili tie 4 týždne? Čo ste tu neboli? Ja viem, že tu nesedíte odtedy, milostivá pani, ale... Ako ubehol mesiac? Výborne. To znamená, čo výborne? Nejako úspešne ste podnikali, alebo? Áno, podnikali sme. To keľu aspoň niekto. No na republike sa to neprejavilo, ale keď budete dvaja, traja. Viete? A počúvaj, a ty tu čo robíš v tejto hodine? Tebo som si dávno vyhliadol. Ty si... Počkaj, ja viem. Náušnice nemá... Chlapec? Priateľ môj! Na jarné prázdniny chystá sa niekde... Pôjdu ťa rodičia vyvenčiť trošku? Pôjdu. Kam? Do Talianska. Do Talianska, to ako... Ako keď povie, ako no tak idem na obed, no. Do Talianska. Vieš, ty ako ja za svojich... Mladých, ja už vyzerám jak starý partizán privátne, čo? No, Taliansko nie je to zlé, viete, ale nesplnili ste očakávania. Tuto napríklad, aha, toto je pán, ktorý už dôchodok, alebo ešte? Už dôchodok. Môžete si vy ako henten fagan s prepačením povedať, že len tak zajtra odskočíte do Talianska, či už kvitnú figy? Nie, nemôžem. Nemôžete. A kam sa chystáte tak najbližšie? Povedzte takú vašu dovolenku snov, ktorú si ešte ale budete môcť dovoliť. Na chatu. Na chatu. Ale predpokladám asi u nás tu. No, na svoju. No, na svoju. Má chatu. To sme my nemali kedysi. A poviem otvorene, ani nemám. No teraz nič, nejde o to. Ja som chcel trošku, viete, ináč to bolo dramaturgicky zamerané. Ja som myslel, viete, tak trošku maximalisticky využiť tie cestovacie možnosti. Toto mi nehovorte tu a Taliansko, Európa. Amerika už je pomaly trapas, prosím vás. Čo to, koho zaujíma? Nie, ale teraz seriózne. No, ešte nepoviem, Antarktída, hej? Alebo Kurily, no... Len keby tam kúrili, aspoň teda si, to je trošku... Afrika treba. Afrika, to ešte letí, nie? Schválne. Zúčastnite sa, prosím vás, s nami na takomto putovaní exotickom, ale poviem pravdu, dosť prísne účelovom teda. Putovanie to bude, ako by povedal básnik a my dvaja s pánom Boudom, po notovej osnove. Schválne, všímajte si trasu. Ale nepátrajte, prosím vás, po dôvodoch výjazdu. Mohli by ste sa zapliesť do zbytočných vyšetrovaní. Ctený brat náčelník, posielam ti list. Si mi blízky ako nik, nemôžem však prísť. Poslal si mi ponuku aj s katalógom zbraní. Mám dať prachy na ruku a tým sme vyrovnaní. Ten kšeft mi však vyčíta šaman nášho kmeňa. Vraj, mizerná je kvalita a prehnaná je cena. Núkaš luky z druhej ruky a tie tvoje kije. Každý z nich je bez záruky a ešte aj práchni víje. Potom vraj ten tvoj oštep, mumbo jumbo z dreva vašich líp. Celý prales vie, že je to zastaraný typ. Ja už vážne nemám sily na tie tvoje vtipy.
bumerang sa nevrátil a cik-cak letia šípy. Môj náčelník, posielam ti list. Si mi blízky ako nik, nemôžem však prísť. Poslal si mi ponuku aj s katalógom zbraní. Mám dať prachy na ruku a tým sme vyrovnaní. Je to prísne tajné, milý, drahý náčelník. Tento list ti príde z Prahy cez Prešporský hrad. Ak nám na to neprídu, tak neplač náčelník. Tvoj brat z kmeňa Ugandy. Skúsi ďalší trik. A sme opäť doma, všade. Dobre doma, najlepšie. Keď už sa k nám tí zahraničiari tak nejako nehrnú, tak aspoň my to tu musíme nejak zahustiť. No nie, že by teda vôbec tu nebol žiaden dovoz, veď vy už viete, že na týchto kreslách pre návštevníkov sa sem tam nejaký ten import vyskytne, nie? A dnes to inak nebude. Dokonca si dovolím povedať, a to s tým budete súhlasiť, či chcete alebo nie, že to bude obzvlášť výstavné. Áno, môžem povedať, že výstavné. Dávno sme tu totiž nemali dámy. Dnes tu budú. A ešte jedna zaujímavá finta, tu by som odporúčal do pozornosti. Keby náhodou novinári, viete, chceli sa na ne nejako zasadiť, budú ťať do svojich radov. Áno, prichádzajú k nám vládkyne informácií Kateřina Petrová z Prahy a Katarína Matejčíková z Bratislavy. Ja vás srdečne pozdravujem. Dámy, dúfam, že mi pomôžete dokázať, že tu nie ste len kvôli okrase, že tu máte aj inú úlohu. Je pravda, dávno sa na týchto kreslách nebolo v podstate na čo pozerať veľmi, tak, ale zase na druhej strane tu zase až také umenie nie je vizuálne vyniknúť. No. Skúsme však, alebo skúste, zaujať svojou odbornosťou. Dobre, ja viem, je to dosť taký ako netradičný spôsob umiať, u nás ako zaujať teda a upútať pozornosť, ale buďme originálni. Predstavím, ako sa patrí. Katarína je odborníčkou na problematiku národnostných menšín, redaktorkou vnútropolitického oddelenia denníka Práca. Ale z jej pera okrem tejto tematiky vyšli aj zaujímavé materiály na tému drogové závislosti. Veľmi tak zdlhavo na mňa predtým pozerala. No a podobné záležitosti. Možno ma doplní. Kateřina je vlastne, no vlastne už tak trochu na druhom brehu. Aj kvôli tomu ju tu máme. Ona totiž po úspešnom začiatku televíznej publicistika a spravodajstve, ekonomickém spravodajstve. Obyvatelia Lamača ju mohli vidieť v relácii trh, obchod, finance. Nedávno vlastne zakotvila ako tlačová hovorkyňa, nebojte sa, to je tisková mluvčí, na ministerstve privatizácie Českej republiky. Ja neviem, treba volačo teda opraviť, doplniť, pozmeniť. Nerozumieme si, ja sa pýtam, túto vám bude dám. Nie, hneď dáme priestor otázkam. Len teraz, či som nezabudol nejakú funkciu a podobne, lebo som sa veľmi snažil. Povedali ste to výstižne. Výstižne som to... Kde to mať? Aha, povedali ste to výstižne. Dobre, dobre. No, vy ste, Kateřino, dnes vlastne na jednej lodi s novinármi, alebo proste ten prerod už išiel ďalej a ste vlastne... No, pristihnete sa aj pri tom, že to, čo robíte, už nie je tak celkom spolupráca, že už máte taký trochu nadhľad a manipulujete trochu s nimi. Čo? No ja sa do toho moc nestylizuji, protože doufám, že až to všechno sprivatizujeme, že to bude brzo. A až zrušíme ministerstvo, což doufám, že taky bude brzo, se velmi... Áno? Áno.
No to u nás Bohdá nebude. Tak plánuju, že se vrátím do novinařiny, takže já s nima musím dobře vycházet. Aha, takže zadné dvěrka. No a můžete povedať, aká je skúsenosť? Katarína, vy ako máte vy skúsenosti s týmito vládcami informácií? Alebo si nechcete pohnevať týchto ľudí? Neviem, ja... Možno si v tejto chvíli niektorých tlačových tajomníkov pohnevám, no moje skúsenosti nie sú veľmi povzbudivé, nie? Pretože ich informácie sú často veľmi vágne a novinár si radšej zájde za konkrétnym odborníkom na to, ktoré ministerstvo. Otázne je... Áno, áno. Odchádzajú vás. No nie vás, my máme svojich, my máme svojich. Otázne je, či sa mu nedostane ďalšej hmlistej odpovede. Aha. No treba za kým ísť a vedieť, a to už vy asi viete. Problém je teraz takýto. Od toho nášho Zamatového prevratu, či čo to bolo. On ten Zamat už dosť prešiel všelijakými kvalitatívnymi zmenami a naomak už to nie je ono. Viete? No, z tej demokracie v žurnalizme sa tiež už všeličo vykľulo zaujímavého. Všelijaké, by som povedal, divné hry prírody zasadili v redakciách a všelijaké množstvo časopisov, že to je u vás noviny rozličné a bez toho, aby tí novinári mali na rozdiel od vás aj vzdelanie patričné, majú. Pozeral som teraz tie papiere. No, mnohé ďalšie predpoklady a schopnosti možno chýbajú, však vieme podľa toho, čo vychádza. Aké vy máte skúsenosti? Môžete vypovedať do vlastných radov? Ako vy to vidíte? No ja si myslím, že novinárske vzdelanie ešte nie je patent na britské pero. A, hoci mi nie sú blízke slova do vlastných radov, no demokracia v žurnalizme priniesla aj nevydané možnosti novinárom, meniacím svoje presvedčenie z noci na ráno. Často ešte rýchlejšie. Aha, tak aj to je, no. No, takže máme aj staré kádre, ale keby radšej boli nové, čo? No dobre, no takže to je ono vlastne, novinárska etika na pretrase dňa. To je vlastne tiež dobrá téma. Pohovorme teda ešte o tom, ako je to povedzme s tou nezávislosťou často proklamovanou. Sú noviny nezávislé, každé druhé to majú v hlavičke. No na môj duši, jak bolo kedysi proletári všetkých krajín, teraz nezávislé. Proste. No? Pán Markovič, nikdy vám český novináři neodpustí, že jste za ně sem pozvali státního úředníka. Ale já je prostě musím bránit. U nás jsou všechny noviny nezávislé, všechny to tam mají. A neviděla bych a nebyla bych na ně tak přísná. Oni se opravdu snaží a dělají, co můžou. Však to právě. Dobré, no, no. Tak ono zase, tí redaktori už keď sú v tej redakcii, samozrejme zase snažia, zvlášť keď väčšinou nejdu proti tomu, ako je tá redakcia zameraná. Obyčajne sa im to aj vyplatí, keď si tak vezmeme, to sa už vás to veľmi nebude, Kateřinko, týkať, ale ja neviem, keď sú aj takí, nie? Že za valuty znevažujú Slovensko v zahraničí. Mali ste to šťastie na takom zoznamčeku, nie? Žiaľ, zatiaľ nie. Podľa súdne uvažujúcich ľudí je ten zoznam číro fiktívny, no kto vie, možno sa časom nejakých valút dočkám. Dúfam však, že nedopadnem ako moja kolegyňa, ktorá sa ocitla na liste neštedro dotovaných nepraníkov Slovenska. A napriek tomu, že je neustále zadlžená, si od nej začali známi s veľavravným úsmevom požičovať peniaze. Áno. No, neokvejne by... presvedčený, že máš čo ho dávať. Keď je zadlžená, tak asi dáva. Kto je, možno všetky tie valuty rozdala a ostali už len tie dlžoby. No u vás to je asi trošku iné. Vôbec vy máte navzájom také nejaké kontakty? Ostali vám nejaké spojitosti slovenskí, českí novinári pro rozdelení štátu? Takhle, ty kontakty, ktoré byly, tak ty samozrejme zostali, ale aby sme měli čerstvé informace napríklad o niektorých vašich úžasných televizních pořadech, to bohužel sa nám nedostává, no, ty chyby. Ja viem, toto sa vysielalo až po týždni. No tak neviem, no my, čo som zistil aspoň, že nejaké primáty nám ostali, čo sme získali, tak viem akurát, že sme minimálne v Európe prví v spotrebe destilátov. Slovensko, teda čo? No nie, to nemyslím no, konkrétne, všeobecne, pán Bohda, teraz ja len... Nie, toto nebolo naozaj akože otázka do diskusie. To ste nám vy predtým kazili, ten priemer. No, aby zase si o nič neprišli, tak viem, že tým, že ste sa od nás oslobodili,
tak ste prvý v spotrebe piva. Vážne, to je nejaká štatistika alebo nejaký prehľad. Máte ešte niečo ste získali tým? No, moc sme toho nezískali, ale snad nejaké pekné místo, kam môžem jezdiť na dovolenou a môžeme sa potom chlubiť, že to u nás je tak dobre, že jezdíme do ciziny. Aha. Takže snad tak. Jediná cizina, kde sa bez problémov dohovoríte. No dobre, no tak vy ste teraz na ministerstve privatizácie. Vidíte vy do toho, aká je tam situácia? Hýbe sa to u vás, alebo nepotrebujete oživiť, nechcete prísť na stáž? Ja si myslím, že u nás to funguje, normálne to ide, dokonca to máme pod kontrolou, nie? Viem dokonca povedať, ako sa tá kontrola volá. Takže, aké špecifika sú u vás? Ne, vy žádnou tiskovou mluvčí na privatizaci nepotrebujete. No. Protože u vás je jasný, jak to bude. A mne to jasné. A my to máme pod kontrolou taky. To tiež, hej? Mm. No, dobré. Ja to tam strážim. No, dobré, tak. Že tam vy potrebujete pána ministra Skalického, hej? My už 3/4 roka nemáme ministra privatizácie a komu chýba? Komu? Vážený, a on sa komu chýba? A nie mu samém. Nie? No tak my máme zase možno iné problémy. Katarína je tu odborníčka na otázky menšín. Vám je teda jasné, vy sa v tom dosť ako šťúrate a myslím, že aj úspešne. Čo všetko treba urobiť, aby tam bol naozaj pokoj aspoň tým ľuďom dobrej vôle? Predovšetkým zachovať pokoj. Aj keď je ľudí dobrej vôle čoraz ťažšie dneska nájsť. No tak prečo? No takže netreba ich hľadať. Tam z miestnych zdrojov treba nečerpať. No, to je taká malá anketka, kto máte dobrú vôľu. Tak ja neviem, no tak človek by sa, viete, značne upokojil, keby zistil, keď už tak sa otvárame svetu a vidíme do sveta, nie do Európy, že aj inde na svete majú problémy, viete, s tabulami a dvojazyčnými názvami a ja neviem ešte s menami, nápismi. Existuje to aj inde, povedzte? Máte prehľad, nie? Áno, napríklad v Južnom Tyrolsku. Áno, Rakúšiaci? Nie, to je kúsok ďalej, v Taliansku. A teraz si povedali, že v Tyrolsku. To tí ľudia počuli, pozor. Južné Tyrolsko je ale v Taliansku. Ja poznám Tyrolákov. Talian vám nezajodluje. Nie, nech je po vás, ste dáma, rozumiete, ja vám do toho nebudem, lebo vyzniem ešte blbšie. No a tam, prosím vás pekne, tam sú normálne aj dvojazyčné napisy, aj tým... Dokonca trojjazyčné. Vážne? V nemčine, aj v rétoromančine a v taliančine. Uh-huh. A to je aké veľké územie? Tak je tam autonómny štatút a je tam početná nemecká menšina. Autonómia je to. Áno, je a tam autonómia. A to funguje normálne? No funguje to. Hospodársky, ekonomický? Hospodársky určite, pretože tam je najnižšia nezamestnanosť v celom Taliansku. Predstavte si. No, tak dobre, kým tam Nemci makajú. No, je na to niečo. No, majú počkajte. Dokonca svoj krajinský parlament, krajinskú vládu a troch ministrov kultúry. No, jeden, Boha, to stačí. Prosím vás, ja by som tu... To je zaujímavé. A dalo by sa to teda podľa vás, ja nehovorím, že mechanicky nejak, ale predsa len nie, preniesť, uplatniť u nás tento model. Keď už to existuje vo svete, tak čo budeme vymýšľať? No ja nie som zástankyňou územnej autonómie, ale myslím si, že dvojazyčné nápisy a zapisovanie mien a priezvisk v rodnej reči by nemalo byť v demokratickej spoločnosti problémom, nemyslíte? Tak demokratickej nie. No. Tak je všeobecne známe, že jedným z atribútov slobody tlače je vlastne kontrola, nie? Vrchnosti vlády a tak. Tak povedzte, aká ste vy kontrolórka takto? Neprislúcha mi hodnotiť samú seba. Ale čo by nie? Aj keď by som mohla alibisticky skonštatovať, že je veľmi ťažké ustrážiť a skontrolovať zdánlivo dobre fungujúci chaos. No, možno by ste mi vy, ako momentálne obávaný satirik, ale aj bývalý novinár, dokázali poradiť v tomto smere.
Dneska nie. Dneska nie. Uvidíme po večerných správach. U vás ako je to s tou kontrolou? Vlastne vy ste už štátny úradník. To už sa pýtam veľmi toho nepravého. Ako je to u vás teda vôbec? No tak ale povedzte mi o Čechách, o Česku teda, aby sme sa aj aby sme Moravanov nevynechali. Je naozaj tá zemne Česká domov váš? Áno. Čo? Čo neviete čo? Je domov náš. To je naozaj ten demokratický klenot, ktorý nemá obdoby na svete. Lebo teda by sa tam veru uživil aj takýto kabaretík, keby sa dal. U nás se může úplně všechno, takže my máme taky satirický pořad, jeden. Jmenuje se příznačně Česká soda. A tak až tak to ale nešlo teraz. Už to zase půjde? Už to zase půjde, ale dělá nám to Slovák. Na srandu a na metro to jsme vám dobrý. To u nás sa zase dá, vidíte. A každý si hovorí, čo je to, ako utláčajú vás, a ja hovorím, nie, dá sa. U nás sa dá, a niekedy až priveľmi. Áno, ja si napríklad hovorím, keby som nemal toľko spolupracovníkov, tam možno by to nešlo, to je celý štáb spolupracovníkov, koľký takto, no dodávajú materiál sústavne, niekedy sa aj, až čudem, obdivujem ich, že ani nevládnu, len dodávajú materiál. Na moju dušu. Viete, a koľkokrát už ako v čistom stave, vyšlachtenom teda, vypratý, vyžehlený, ako toť po poslednom veľkom praní na 26. riadnom zasadaní. Dámy a páni, tú službu si cente, otváram práčovňu tu v parlamente. Môžem vám zaručiť kvalitu prania, ideme na vec a bez namáčania. Už sa to otáča, už sa to pení, všetci ste po uši v tom namočení. Obnovím farby a osviežím tóny, ráčte len priatelia chameleóni. Čo s týmto fľakom, ten nebude dnešný, ten, ak sa nemýlim, je od čerešní. Periem aj toto, no len bez záruky, špinavé peniaze, špinavé ruky. Mám tu váš charakter, vážený pane, neviem, či prežije posledné pranie. Už ste ho preprali zo 4 razy, snáď sa vám rozsiahne alebo zrazí. Žiaľ, vasa čierna a strakatá duša za ten svet nezbelie, márne to skúšam, že sa to nedá, je nie moja vina. Príliš sa hlboko zažrala špina. A čo sa vášho svedomia týka, skúsim ho vyplákať a potom žmíkať. Zostali z neho len zdrapy a nite, no snad si to nejako zas vyžehlíte. Veď vy si čokoľvek zas pekne vyžehlíte. Takže opäť zasadáme, opäť sme tu a opäť máme za sebou domáce práce. I keď teda zďaleka už nie sú až také domáce, už vôbec ani nie ženské. Stále sme na našom večierku, situácia je veľmi priateľná. Dneska nám trošku snežilo vonku, aj prituhlo, len v modre sa oteplilo vraj. A dokonca si z nás niekto strieľa. Takéto tie domáce práce, viete, to je veľmi ľahko aplikovateľné na to, čo sa okolo nás deje. Mne sa totiž to veľa raz dá, že všeličo u nás, aj u vás, preperieme, ale málo kedy vyžehlíme.
Viete, že koľkokrát to do skriň odkladáme také pokrkvané a vlhké a potuchnuté a špinavé a aj páchnúce. Mnohokrát. Aj o tom píšete. Vieme o tom všetci, koľkokrát rukolapné, nie, dôkazy aj predkladáte a nič sa nedeje. Tak ja neviem, povedzte, vidíte to aj vy, tak? Kto odpovie, alebo aj všetky dve? Ja si myslím, že väčšinu ošemetných odhalení na Slovensku priniesli práve novinári. No. Nemôžu však nikoho posielať do väzenia, to bôž odvolávať členov vlády. A tak to nechcem, no samozrejme vec. No. Nie, no tak len si, tak pozri sa. Otvorme na chvíľu a všimnite si do Božie dopustenie. Dobre, zapchať nosy, prosím vás. Áno, aj hra. Áno? Cukor z Indie. Zlatá itka, neexistujúca indianská banka, túhľa stále čakajúci nádejný minister Ivan L. Pripravený kedykoľvek pošpiniť prezidenta čímkoľvek treba. Hej. A ďalšie, to by sme vedeli povedať paničov list, Trnavská univerzita. Viete, možno aj vy dodať ešte nejaké príklady. Už sa prestaňte vytahovať. Pardon, ja by som dal prednosť dáme, pán Voda. Hneď, momentík. Musíte sa prestať vytahovať, pretože my máme také svý kauzy. A když sa tak mrknu, tak tam určite vidím privatizáciu knižního veľkoobchodu. Určite tam niekde bude rumová aféra. Aha. Dobrý. Odposlouchávání ministra spravedlnosti. Tak máte pekne, ty, že si či... Ale máme už jednu vyřešenou. Jednu? No jednu, no tak sa keď my ani... Kolik vy? To je slušný výsledok, áno. Áno. Vidíte ho tam? Jo, pekne, previazené. Generální prokurátor. Pán Šetina. Mm-hmm. No ale tak to už smrdilo veľmi. Měl svoji vlastní skřínku. Áno, svoju peknú. No ale zase my máme väčšiu, 30 tón cukru. Kde to ako dopustí? Viete, ono, už pri prvom náznaku pochybnosti o opodstatnenosti čo ministra nejakého, áno, kdekoľvek inej krajine ten minister beží z toho kresla takou rýchlosťou a ľubovoľným smerom. Viete, dokonca... Tak dobre, no tak úplne ľubovoľným nie, tak zase úplne trafený nie je, pochopiteľne, ale niekedy sa zdá, že aj je trafený, keď tak sa môžem vyjadriť, pretože sú aj takí, naozaj, ale tak absolútne, že čestní, čo to nevedia spracovať a hej, to na tom nebazírujem. No nie, lebo pri posúdení schopností tých našich pri jedinom takomto pokuse by mohlo padnúť aj 20-30 nevinných. To by som... No ale milí moji, my tu hlasujeme o nejakej tej dôvere či nedôvere a ten dotyčný, a to je v niekoľkých seriálových skrutíniach, a ten dotyčný tam sedí a dúfa, že dneska ešte možno to prejde. Rozumiete? A nemá kilometr ani gumipušku. A však to ja nechcem, hej? Na to nebazíruje, to sme povedali, máme sa radi. No a ja neviem, kde je tu chyba... No, ne, je to znak stability, že sa to takto ako drží tá vláda? To je aj u vás, to ja dobre sledujem tam. Taky je to dost stabilní, ale já bych souhlasila s Kateřinou. Prostě novináři mají moc odhalovat kauzy, tak je odhalují. U nás jsou plné noviny, ale hold, když se ty novináři vypíší, tak když má ten politik dostatečně tvrdou skořápku a hroší kůži, aby drží. Otrasí se. Tak jako ty novináři hold, už nemůžou podniknout ty poslední kroky. Tak potom neviem, čo by som sa vás ešte opýtal. Čo by vás tak mohlo? Možno by sme sa mohli opýtať niečo mi vás. To tu nemám. Ja by som však bola zvedavá na to, že tí, ktorí tvrdia, že sa v tomto programe tak povediac opakujete výberom témy a kritickými poznámkami na margo vlády, ktorú stále považujú mnohí na Slovensku za nedotknutelnú. Či nemáte občas dojem, že sklzávate do rutiny? Povedzte sa, ja sa nebudem opakovať, keď sa nebude opakovať vláda. Ja nemám väčšej radosti, keď tam bude, ja neviem, ten Čarnogórsky, že
Pardon, hej? Aby dostal po nose... Nie, Vajs ho má väčší. Ale musia robiť aspoň také teda kotrmelce ako títo moji obľúbení. Hej? A dočkáte sa. No. A už nerypte, hej? Ešte niečo? Ešte, áno, samozrejme. No. Nie je tá vaša satíra tiež náhodou dopredu vymedzená mantinelmi? No nie, len keď tu bol Ragulina Golonka. Vtedy áno. No ale odkiaľ pokiaľ myslíte? Áno, presne tak. No prečo? No tak neviem, o svojej žene by som nerád, hej. Ale ináč, čo ja viem, aj o vás by som, keď sa viac dozviem. Pane Markovič, ja taky musím jednou. Řekněte mi, mluvili jsme tady o novinařině, o té statečnosti a no. O té servilitě. Nemůžete mě říct, do čeho byste zařadil svůj rozhovor s naším panem premiérem Klausem, který vyšel v Mladé frontě dnes, nedávno? To oni nepoznají tu. Pán Klaus je ťažko prestrelitelná persona a on tak akože má zmysel pre humor, ale ďalej od neho. Takže on samozrejme ťažko bolo predpokladať, že my tam, keďže to malo by ísť do, aj išlo do silvestrovského, alebo okolo silvestrovského čísla, že tak nás tam sfotografujú, ako robíme v párovej jazde kotrmelce. Áno, aby bolo smiešno. Tak to nie samozrejme. Pýtali sme sa, čo si tak myslí o humore a prečo teda u vás nič také, len tá soda a teda málo bubliniek. A on hovorí, že je to dobré, že je to normálne. A to aj my hovoríme, keď niečo nefunguje, to je normálne. Takže to je všetko asi, čo sme chceli, áno. Ešte sa chceli spýtať, viete, ženy to majú ľahké. Keby to bol chlap, toho odbijem raz, dva. Však to majú ženy ľahšie v novinárine, teda. No ak nie je všade žena tlačová hovorkyňa. Musím říct, že v Praze sú téměř všude tiskové. Mluvčí ženy. Vážne? No, takže tam by ste veľmi neprerazili, ale u nás zamachrujete, čo? No, povedzte, odhaľte zbrany. Ako kedy a z času na čas? Nehovorte o britkom pere, ale. No, povedzte, alebo aké máte zdroje informácií, alebo to neprezradíte, čo? A ako na ne chodíte, a ako to, že vy ich máte, a povedzme už národné obrodenie, alebo naopak. No, lebo ja neviem, však... Gambický je štramák, ale... Hej? Viem, ale nepoviem. No, skončíme s citátmi, hej? A keďže ďalších otázok niet... čas nám pokročil, prepáčte mi. A tak musím... Prosím vás, nehnevajte sa, to musíme, to vyriešime, to zase nie je taký problém. Podrite sa. Budeme to láskaví. Ešte na chvíľočku vás prosím. Je mi jasné, ste v plnom práve, ja vás chápem, pán Vouda, len tá vaša podoba vás oprávňuje. Na moju dušu. Nie, vážne, ale... A ja by som vám nemal brániť v tom, aby ste si to odkrokovali kade ľahšie. Hej, ale ja vám zase, to je pravda, nemôžem nejaké tu zaručiť výhody, alebo ja vám nemôžem dať dva bavoráky, rozumiete? Ja sa uspokojím s jedným bavorákom. Z bufety. Ale no, a ešte čo ja viem, možno kreslo podpredsedu by ste chceli a... ostaňte prosím vás, pán Vouda, chvíľočku, aspoň na tú záverečnú skladbu. Na rozdiel od toho vášho dvojníka ste potrební. Ja vás... Dobre. Také láskavé, dajte notičky do pôvodnej polohy. Ja sa zase viem odvďačiť. Pozor, poviem ako, až po teda tej záverečnej skladbe. To tu máme s mladými pripravené. Je to tam, áno? Je to ono? Mládež, pripravíme sa. Pozor. A... Vážený, nebola tá skladba pôvodne dlhšia trochu? No nie, no tak... pozor, to bola nejaká iná. Mne to nerobte, toto je...
To vyzerá taká ako drobná sabota, že to chápem ako srandu, ale pozor, na humor som tu ja a moje hnutie, môj štáb teda. Hey, tak. No nie, no to, viete, to blbnutie je nákazlivé, strašné, no tak sa ovládajte. Pán Moda, tak máte to tu pod kontrolou, alebo nie, poďte sa, toto už, to, keď to budeme takto vyzerať, ja zastrandovať viem, aj na svoj účet, aj keď ma pri tom ide šlak trafiť, viete? Ale to už nie je spolupráca, to už nie, to už je... To je alternatíva politického realizmu. No, vlastne áno, čiže zradcovia. Áno? A odpadli si, či čo ste? No. Vážení, tak my to neblbnite. V Riu zúri karneval, tu sa nám rozpadá colná únia šechmi. Áno, a ich zase tam chudákov Štepán učí demokracii. Všetko je tu na hlavu, ešte aj my tu budeme. No toto je hudba, toto je muzika. No to je Žirinovského zvuková zbraň toto. Čo vy tu robíte? Tak vážení, dobre? Dobre. Zasmiali sme sa, pobavili. Prečo nie? Hej? Ale už teraz. A raz, a dva, tri, štyri. No tak momentík, pozrite sa takto. On to zase nie je problém, aby som vás zase dal naložiť a pekne podvážať tam, odkiaľ ste prišli. Hej? No pozor, pozor, to nie je problém. To stačí jeden môj pokyn, jeden malý pokyn, áno. A sú tu mikrobusy, vážení, áno. Pozor. No. A ste zase naspäť doma v Košiciach a v Komárne a na Moravie a... V Bratislave. No a už aj tu. Ako to funguje, je tak? Ale my hráme dobre, pán Markovič. Pokým nezačnete konečne spievať, nemôžeme pokračovať. Kde som ja? Tam dolu. Tam. Nechajte už ten výkres. Ja myslím ako... Však samozrejme, no tak dajme sa dokopy, vážený, veď ja viem, že tam som, že to bolo... To je predohra, hej? No. Môžem ja za to, keď tam máte napísať o overtúra? Pán Bouda, prosím vás, vy už o tom určite viete. Na schôdzi najvyššej rady schválili kríže a rady. No, čo môže byť väčším vyznamenaním? Nie, ešte pripínať nebudeme. Nie je to ešte v takom finálnom stave. Ale nie je pre vás a pre kolektív tu hudobníkov vyznamenaním, keď budete vy tu pri prvom hromadnom udeľovaní našej, samozrejme, značne rozšírenej kolekcie. Vezmite to pod taktovku, prosím vás. Na schôdzi najvyššej rady schválili kríže a rady. Tak sa mi z balkóna zdalo, že ich je akosi málo. Čo dáte tým, čo vždy keď treba prevrátia staré zimníky? Čo iné, ak nie koaličný rad zlatej trafiky. Za nočné privatizovanie žiaden rad nie je priveľký. Schválte tým usilovným pánom rad straky zlodejky. Udelte pánom finančníkom, vy ste to občan, pochopíš. Čo? Za zásluhy o devízy devalvačný kríž. Za rozvoj univerzít slávte tých, ktorých sa to týka. Nejeden rád si pyšne pripne kríž majstra zámočníka. Zásluhy má aj jednotlivec, tak pamätajte na ne. Za miestne tabule mu dajte rad slona v porceláne. Najväčší kríž však patrí tomu, kto poťahuje nitky. Schválte mu prosím hrdý titul Hrdina zlatej itky. Na
schôdzi najvyššej rady schválili kríže a rady. Chladný pod stekami ščela. Reku, vážený, nie je toho na nás už predsa len trochu veľa. Vážení koncesionári, i vy, milí neplatiči, ktorých samozrejme týmto trošku napomínam. Je pomaly za nami jeden významný deň. Pred 3/4 hodinou sa narodila naša predposledná, naša druhá tohtoročná talk show. Pred 5 hodinami 17. zimné olympijské hry a pred 128 rokmi Ladislav Nádaši J.G. Prečo toto všetko hovorím? Sám neviem. Som už dnes taký nejaký, ale dnes je dnes a zajtra je zase iný deň. A zajtra je nedeľa a potom pondelok. A nebudem ich všetky menovať. A v stredu možno zase zasadne náš najvyšší soviet. Boli už aj pochybnosti, ale napokon sám jeho predseda povedal, že predsi. Z množstva ďalších ponúkajúcich sa povzbudzujúcich správ treba, hádam, uprednostniť jednu. Predsa len bude referendum. Bude treba samozrejme zozbierať odvahu a trpezlivosť a guráž a nejaké podpisy teda na tú petíciu a tak. No, netreba túto vec podceniť. Budeme hlasovať o tom, kto je dobrý, kto je zlý a kto komu zavadzia. Už niekedy na jar, to je čo nevidieť, bude potom ďalšie referendum na tému novely zákona o jednotnom oblečení s riadencom úradov vlády. A ešte do konca, myslím si, že sa nemýlim, do konca tohto kalendárneho roka nám naše vedenie, naša vrchnosť vloží do rúk, hádam, najväčšiu dôveru tým, že si zahlasujeme o maximálnom hraničnom stave zásob poslaneckého bufetu. Vďaka za túto príležitosť, vďaka a chvála za to všetko hnutiu i bufetu. 12. marec, milí prítomní i vy, vážení domasediaci, je opäť dňom našej ďalšej stretávky, na ktorú sa už teraz, myslím si, záväzne treba tešiť. Znova tu bude náš orchester. Opäť príjmu, dúfam, pozvanie nejakých hostia a ja sám si tiež nájdem ten čas. Je fakt. Dnes medzi nami pobudli a priestor i čas spríjemnili vládkyne informácií Katarína Matejčíková z Bratislavy a Kateřina Petrová z Prahy. Ja im ďakujem i za vás všetkých a vám ostatným, no, myslím, že môžeme zaďakovať za prítomnosť, za trpezlivosť, za ovácie, ktoré boli očakávané. Ďakujem vám, ručím sa s vami rovnako srdečne ako s nimi. Dovidenia, do počutia. Thank you.